Pán Danko, komunikoval Lajčák s Epsteinom? Viete, je to zaujímavá tá komunikácia, pretože Miro Lajčák sa záhadne rozhodol nekandidovať a asi všetci vieme, že v tom období bol kandidátom číslo 1 na prezidenta Slovenskej republiky. A ja dnes poviem exkluzívne, že on mi pol roka pred voľbami povedal: Andrej, nekandiduj. Vybrali Čaputovú a ja som vtedy sa tak zasmial ako predseda Národnej rady a výsmešne som hovoril, kto je Čaputová. No smiech ma prešiel, keď začala viesť prieskumy a odstúpil mi strik. Ale vrátim sa k tomu obsahu e-mailu. Mňa šokuje len to, že niekto niekde komunikuje o tom, že vláda po vražde Kuciaka na Slovensku padne. Že jednoducho obsah tej komunikácie asi bude veľmi zaujímavý. To musí vysvetliť Miro Lajčák, aké boli jeho vzťahy, alebo aj iní ľudia, pretože vtedy tam nastúpil aj pán Korčok, potom za veľvyslanca. V každom prípade On sa vám niekedy zveril o takejto komunikácii? Nie, ale poviem, že ja z pozície predsedu Národnej rady som zachytil niektoré informácie v tom čase, že to slávne lietadlo Lolita bolo na Slovensku. Ale v každom prípade dnes o tom môžem povedať, lebo už je to verejná informácia. A musím povedať, že niektoré informácie človek vie, niektoré si zoberieme do hrobu a niektoré som rád, že sa už zverejňujú. A toto je jedna z tých informácií, ktorá len potvrdzí to, že to nebolo všetko s kostolným poliadkom, keď vláda Roberta Fica padla.